Dobre ráno. Pán Goliáš. Ste po operácii. Po operácii? A čo? Čo sa stalo? Spadli ste zo schodov. Ale našťastie to nebolo nič vážne. Budete OK. OK, ale súduška, čo to je za hnusné slovo? Prosím? Čo to máte na sebe za farebné mundúry? Súdruhovia takéto lekári nenosia, viete? On si udrel aj hlavu? Prečo o tom nevieme? Nemyslím si, že by to CT ukázalo. Prosím vás, povedz si mi pravdu, súdruh. Kde som to? V nemocnici svätého Martina. Svätého? Tak možno vlastne. Počujte, súdruhovia, ale toto je nejaký zvláštny špitál, nejaký taký moderný. A toto je čo za prístroj? Pán Goliáš. Áno? Čo je posledná vec, na ktorú si spomínate? No, ráno som sa zobudil. No. Potom som pustil rádio. Uh-huh. A potom som si urobil čaj. A potom som pozeral von oknom. Potom už neviem. Vaši susedia vám privolali pomoc, lebo ste spadli zo schodov. To si nepamätáte? Nie. Prosím vás, súdruhovia, ale to stačilo. Teraz zavolajte moju ženu. Chcem ísť domov. Dobre, v poriadku. Pán Goliáš, môžete nám povedať... Je to taká trošku čudná otázka. Ale koľko máte rokov? 39. Čo mu je? Dobre, pán Goliáš, a ja som trošku hlava popletená. Vedeli by ste mi povedať, aký je teraz rok? Rok, súdruhu. No, prečo je rok 1979.